Takže ja vás vítam u ďalšieho videa a dnes si zahráme je zadarmo, takže si môžete aj zahrať aj vy. A vítejte Mermine, vím, že ste v našej spoločnosti noví a preto vás tu dielníci provedou. Teraz som vyťažil uhlie, potom som to predal a za to som skúpil typkov, ktorí to proste budú robiť za mňa. A teda budú kopať. A tu si môžem potom to tak keby taká research. Tu si môžem odomýkať všelijaké upgrady. A toto je vrták, ktorý proste mi dáva, že môžem ísť do hĺbky viac. Ktorý sa dá tiež upgradovať. Už stojí 500, aby som mohol najať. Alebo $53. A tuto vo vyšších vrstvách mi to dáva iba že 2 za kliknutie, ale tuto už v tých nižších mi to dáva treba späť. Aj skôr som meď som objavil, ako keby. Ktorá sa už predáva za viac, trochu. Ale, čo už. Teraz vlastne odomknem to, že párny stroj, to znamená, že proste ten vrták bude o 80% rýchlejší a stojí to $150. No tak to som zvedavý, čo to bude. Už máme 6 km hlboko. Teraz by som kúpil, alebo by som šetril na medený vrták. Mi to zase že bude rýchlejší o 30%. Ale máme málo od tej medi, získavame. Lebo tá meď sa viacej oplatí, keďže ona je drahšia. Takže to sa môžeme pozrieť, že napríklad 10 km keď bude, tak už bude niečo nové tam môžeme nájsť. A vidíme tu aj, že jedno uhlie sa predáva za $1, ale meď sa predáva za 2. A čím hlbšie ideme, tak tým viac získavame toho uhlia. Tu získavame 8 za kliknutie. Tak idem kúpiť medený vrták za 250. Tak to vyzerá tam vrták. On je vlastne aj tu dole. Teraz máme nejakých $117. No. Ako môžeme si za chvíľku, môžeme najmouť ďalších nejakých ľudí. Vlastne sa mi odomklo, vlastne on to aj hovorí ten vedúci, že môžem najímať ďalších robotníkov, a dostal som achievement, ďalších robotníkov a na to potom otvárať truhly. A tu sú všetky achievementy. Teraz tu. Tam som získal Voltera, ktorý proste je rýchlejší na 4 km. No toto je on vlastne, to je on. Asi najmem ďalších robotníkov. Aby sme proste viacej toho zarábali. Takže som chvíľu počkal a máme 700 uhlia a 170 medí. A máme za to $1100. Hneď idem kúpiť upgrade, to je dvojitý vrták, čože bude rýchlejšie vrtať. Tá dvojitý vetrák, nie vrták. A tu už na tieto ostatné budem potrebovať asi aj nejaké materiály. Už to nebylo len že peniaze. Tento tretí sa musí odomknúť ešte, tento materiál, inak tohoto ešte toľko nemám.
Na tej sme pokračovali na 13 metrov, teda 13 km. 14. Ale to aj rýchlo zarábame. Chcem ho, aby som tu mohol klikať, aby sme zarábali rýchlejšie, ale tak až tak to ničomu nepomôže. Asi by som teraz šetril 2000 na ďalších robotníkov, alebo by som šetril na toto. Mi odnomkli striebro. Sám povedal. Už tu máme aj hruď. Kopu medí. Sa to spavnul. No takže na to, práve sa na to odomklo. Taká náhoda. Budeme potom tu všetko našetriť. Na to aby bol proste rýchlejší. O 100%. No, tak to budeme mať čo robiť. Ale to našetrím. Práve som získal achievement za 15 km. Alebo koľko. Tu sa nám niečo odnomklo. Tu. Tu sme to získali za to, že sme... že som našiel to dole proste, nejaké obchodné stredisko. A dneska som nás zatrhol. Už máme plno. Máme kapacitu na tie... nemáme miesto na materiály. Čo je problém docela, keďže my ho potrebujeme ich sem. Ako to vyriešiť? No teraz by sa nám hodilo upgradenúť koľko môžeme mať materiálov. Sme mali 1500 uhlia a nejakých 600 medí, tak nejako. No a už sme museli predať. Čo na ten upgrade, čo chceme, tento tu, tak to proste nemáme miesto už potom to. Pre 2000 nedáme. Aj ten vrtak už je docela pomalý. Už je škoda. A odlomku sme zlato ešte aj. No. A viete, už zás máme plno. Ako máme z toho $2000, ale tak... Ja potrebujem to nejako upgradenúť. Aj to tu, že som za $1400, 200 medí a jedného striebra si môžeme to upgradenúť. Kapacitu. Na 7500. No tak to už už máme kapacitu dosť veľkú na to, aby sme mohli ho upgradovať. Aj tak. Si stále to potreba, ale tak čo už. Ja sa ozvem, keď budem mať už všetko budeme dosť materiálov. Takže už sme pokročili, lebo už som na to našetril. A zároveň sme vykopali prvé zlato. A teraz idem kúpiť toto. Aby bolo rýchlejší ten pretak. Ešte môžeme potom kúpiť toto. To tiež bude rýchlejší. Ale tak to už je dosť drahé. 50 zlata. My sme zase vyťažili iba dve. Proste 2 rudy zlata. Toto vyrobiť, čo nám dá, že môžeme vlastne obchodovať s minerálmi, ako s týmito rudami a truhlami a ďalšími vecmi nejakými. A ja teraz možno, že len takto funguje Red Jack. A to je zase každých 25 minút sa resetuje asi. A môžeme dať 1000 uhlia na 20 zlata, alebo 2000 medí za obyčajnú truhlu. Asi nedáme ani jedno. To zlato až tak teraz nepotrebujeme odtedy. Takže
No takže teraz to asi budeme upgradeovať. A to bude zase drahé docela. Ako rozmýšľam, že by som nafarmil treba 2000 uhlia a potom by som to vymenil za to zlato, lebo teraz to potrebujeme to zlato. A tak potrebujeme aj peniaze docela. Lebo potrebujeme 5500 alebo 5000. 5500 no. A ja mám iba 3444. Teraz na púto predám všetko. Aby som mal už rovno tie peniaze. Teraz vlastne budem ušetriť na to asi. A zároveň som dostal achievement, lebo sme sa dostali na 20 km. Tam je truhla. Teraz som dostal to, že proste 3 minúty prebehli. Takže som vlastne nafarmil, toho sa mi nafarmilo uhle a proste materiály. A získal som ďalšiu, a ďalších 6 minút. No tak teraz som asi išiel vymeniť nejaké jak sa volá, takto. A za som získal tiež achievement za to, že som robil ten trade. A idem to kúpiť, už. Mali rýchlejší vrták. A rovno budem čakať 21 minút. A pol, aby som proste mohol ísť do toho obchodu. A potom ďalšie zlato. Teda vlastne potom peniaze teraz. No peniaze potrebujem dosť. No tak predám dačo. Predám 900 uhlia. A získal som vlastne platina sa mi odlomka. Som ani nevšimol. No zase máme kapacitu plnú. Takže to všetko predám a kúpim tých pracovníkov, aby sme rýchlejšie to ťažili. Až mi zastalo 15 000. Takže budem šetriť. Asi som chcel toho tu, ale tá platina akože nie je to len tak a 125 zlata. Tiež to nie, akože toľko nezajebame zase. Asi som našetril na toto. Lebo sme sa dostali na 23 km. No takže sme odnomkli vlastne platinu. A to by bolo asi pre toto video všetko. ZTD. Dostali sme sa na 23 km. Dajte odber, like, koment a tak ďalej. A tým čau.